Takže ak dovolíte, začnem. Moje meno, kto ma nepoznáte, prípadne menej, je Marcela Rušková a zastupujem alebo pracujem v rámci globálnej spoločnosti Lumina Learning. Znamená to, že máme nástroje psychometrické, ktoré v rámci rozvoja alebo výberových procesov využívame. Čiže naše rozvojové programy prepájame so sebapoznaním na základe merania osobnostných preferencií, prípadne iných nástrojov. Ďalšia moja rola pre tých, ktorí ste tu koučovia, tréneri, prípadne máte rôzne certifikácie, tak ja som človek, ktorý je zodpovedný za Čechy a Slovensko a v prípadne, keď niekto má záujem používať tieto psychometrické nástroje, tak mám na starosti aj certifikácie, čiže akreditácie na tieto nástroje. Dneska strávime spolu plánovanú hodinku a pol a hodina a pol by sa mala teda venovať a predpokladám, že aj z toho dôvodu ste sa dneska prihlásili, mala by sa venovať tímovej spolupráci a diverzite. Je to téma, ktorá je hodne známa, hodne sa používa, píše sa o nej, skutočne je veľmi preferovaná v dnešnej dobe a my máme aj hodne skúseností s touto témou, najmä pri práci s týmami. A preto tá hodinka a pol bude venovaná, ako my pracujeme v rámci rôznorodosti s týmami. Čiže pozrieme sa na to, čo používame my, aké princípy, aké nástroje a samozrejme veľmi radi pozdielame aj reálne praktické skúsenosti, ktoré sme za tie roky s touto témou a s týmami mali. Určite vieme aj všetci, myslím si, že táto téma alebo význam diverzity alebo rôznorodosti je pre všetkých, ktorí ste tu dneska známi. To znamená, že je to skutočne nejakým spôsobom nejaká rozdielnosť. Tie rozdielnosti sú samozrejme rôzne. Odlišnosť, ktorí nás od seba odlišujú. Áno? Čiže sú to rôzne hodnoty, charakteristiky, preferencie, juniorita, seniorita, čiže tých kritérií je tam naozaj hodne. Budeme naozaj dneska hovoriť o rôznorodosti, ale aj o tom, ako tú rôznorodosť spojiť v tíme, aby sa premenila na efektívnu spoluprácu a hlavne, ako to naozaj k tomu pristupujeme my. Čiže toto sú len také príklady v rámci rôznych príkladov diverzity, čiže rôznorodosti naozaj sú externé v rámci organizácie. Naozaj diverzita nie je len o rozdieloch na pracovisku alebo práv, alebo nejakého právneho pohľadu ženy, muži, alebo akým spôsobom zabezpečiť, aby mali tie rôznorodosti aj nejakú právnu formu. My pracujeme hlavne v rámci rôznorodosti s osobnostnými preferenciami, pretože Lumina má v rámci osobnostných preferencií merania. Čiže v rámci tímov sa zaoberáme osobnostnými preferenciami a akým spôsobom v rámci tímu s týmito preferenciami týmy pracujú, aby ich dokázali zužitkovať v efektívnej spolupráci. Vieme všetci, že sú výhody rozmanitosti v tímoch, preto sa o tom rozprávame. To je vlastne dôvod, kvôli čomu sa tie témy otvárajú, kvôli čomu sa pracuje, aby ten tím profitoval z tej rôznorodosti. Vieme si predstaviť, ako fungujú tímy, ktoré vedia pracovať a veľmi efektívne v rámci svojich rozmanitostí. To znamená, sú efektívnejšie, flexibilnejšie, kreatívnejšie, konkurenciaschopnejšie. Tých výhod je skutočne hodne a všetci si ich uvedomujeme.
a preto pracujeme v rámci diverzity tak usilovne, aby sme ju vedeli zapracovať do vzájomného fungovania. Samozrejme, pracujeme s tým hlavne aj kvôli tomu, že tá rôznorodosť prináša so sebou aj rôzne výzvy. Na jednej strane vieme všetci, že je to super, keď s tým vieme pracovať, na druhej strane si uvedomujeme, že to nie je také jednoduché. A každý deň nás o tom presviečajú rôzne interakcie, tímové konflikty, napríklad nedorozumenia, ťažko sa nám pracuje s tými protikladmi niekedy nevieme ani prečo. Samozrejme, niekedy tie prístupy úplne nemáme radi. Máme na to rôzne názory, to znamená, máme rôzne predpoklady, stereotypné presvedčenia, ktoré nám bránia, aby sme fungovali v rámci tímu a aby sme naozaj nastavili komunikáciu, pracovné postupy tak, aby nám to viac pomáhalo, ako bolo niekedy na príťaž. Čiže sú to naozaj všetky tie rôznorodosti ovplyvňujú nejakým spôsobom naše fungovanie, našu komunikáciu, bežné dohody, záväzky. Čiže vieme, že niekedy sa s tým môžeme to oceňovať, na druhej strane vieme, že nie je jednoduché s tým každodenne pracovať. Rada by som teda pozdieľala ten princíp, alebo ako máme my skúsenosť a čo všetko používame v rámci našich programov, keď pracujeme s tímami, s ich rôznorodosťou. Čiže vieme, že alfa a omega je sebapoznanie, sme spoločnosť, ktorá pracuje so psychometrikou, čiže pre nás je to absolútny základ k tomu, aby človek sa dokázal v akejkoľvek téme rozvíjať a posúvať, aby vedel, ako som ja na tom, aké ja mám preferencie, ako ja komunikujem, ako ja riešim situácie. A využívame na to najpoužívanejší nástroj, ktorý niektorí poznáte, pre niekoho je to nové, nazýva sa Lumina Spark. Je to nástroj, ktorý využíva, alebo teda meria osobnostné črty, preferencie, v súvislosti s pracovným prostredím. Budem informácie samozrejme budem rozvíjať a budem postupovať ďalej. Ďalšia časť, ktorou sa v rámci rozvoja tímov zaoberáme, alebo ktorú vkladáme do toho celého programu, keď pracujeme s tímami, je, ako som spomínala, spoluprácu, komunikáciu a fungovanie v tímoch hodne ovplyvňujú naše presvedčenia, naše nejakým spôsobom stereotypné názory a premýšľania. Nazývame ich tzv. Bias. Sú to presvedčenia, sú to rôzne skreslené vnímania, stereotypné, ktoré sa opakujú a toto je pre nás veľká časť, ktorou sa v rámci tímovej spolupráce zaoberáme a snažíme sa v tímoch skutočne pracovať na tom, aby sme si uvedomili, že nemusíme to vždy chápať. Je to možno niekedy veľmi náročné pochopiť, prečo sa to deje, prečo ten človek je taký, prečo mi to vadí, ale snažíme sa pracovať s tým, aby to ľudia akceptovali a rešpektovali, že tá rôznorodosť je a hľadali v tom, čo to môže v rámci tímovej spolupráci priniesť. Samozrejme, znovu to budem rozoberať podrobnejšie, lebo podľa nás je to hodne základný limit v rámci tímovej spolupráce. Na základe poznania, na základe práce s rôznorodosťou to dávame dokopy v súvislosti s tímovou dynamikou. Na to používame náš nástroj Lumina Team. No a náš veľmi obľúbený nástroj, alebo teda filozofia pána Lencioniho, na záver to celé uzatvárame a dávame do akčných krokov, ako s tým všetkým pracovať, aby sme naozaj fungovali ako funkčný tím v súvislosti so spoločnými výsledkami a cieľmi a využívame na to
filozofiu alebo teda nástroj pána Lencioniho, ktorý sa nazýva 5 dysfunkcií spolupráce v tíme a my sme si ho trošku premenovali, lebo sme viacej pozitívnejšie orientovaní a hovoríme, že existuje 5 pilierov, ktoré sú nevyhnutné, aby tím naozaj fungoval efektívne a hlavne, aby tí ľudia boli spokojní, aby mohli prejaviť svoj potenciál, nikto ich za to neodsudzoval, mali nastavené kroky, ako to bude fungovať. Čiže toto je pre nás nekonečná práca v tímoch a za mňa v každom jednom tíme sa nájde nejaká časť piliera, ktorý keď si ten tím prejde, tak si uvedomí, že toto je teda to skvelé, na tomto môžeme stavať. Na druhej strane sú tu nejaké rezervy, a pozrime sa v rámci toho fungovania, čiže tých akčných krokov po tých prvých troch, akým spôsobom s tým budeme pracovať. Prejdeme si teda dneska tieto 4 časti. Po každej časti samozrejme je priestor na otázky. Pokiaľ si ich budete chcieť nechať na záver, tak rátam určite z 10 až 15 minút, aby sme si to mohli prejsť a vrátiť sa k tomu, ale samozrejme, kedykoľvek vstúpte do toho a pýtajte sa. Ako som spomínala v tom prvom pilieri, naše preferencie osobnosti a črty osobnosti, vieme to všetci, hodne vplývajú na to, ako premýšľame, ako komunikujeme v tíme, ako sa rozhodujeme. Čiže je to veľmi veľké ovplyvnenie celej práce a dynamiky v rámci toho tímu. Čiže sú to pre nás výzvy a sú to pre nás samozrejme aj mnohé výhody. V rámci Luminy pracujeme s teda s nástrojom Lumina Spark. Tých nástrojov je viacej. Lumina Spark je najpoužívanejší. Existuje Lumina Leader, Lumina Sales, Lumina Emotion, čiže máme naozaj hodne nástrojov. V rámci tímov používame nástroj Spark, ktorý meria 24 kvalít alebo črt osobností, ktoré súvisia s pracovným prostredím. Každá z tých kvalít, alebo teda z črt tých osobností hovorí o niečom, alebo pokrýva iný prístup v rámci tímu. Čiže keď sa na to pozriete, je to pokrytie celého pracovného procesu a každá z tých kvalít hovorí o rôznych prístupoch. Spoločenský v rámci interakcie, priamy o komunikácii, taktný o komunikácii. Čiže vždy tá dvojica opozitná, ako keby, meria nejaký prístup, zameranosť a adaptabilita, akým si stanovujeme ciele. Čiže celé to pokrytie v rámci toho kruhu hovorí, akým spôsobom spolu fungujeme, rozhodujeme sa, vnímame konflikt. Čiže je to naozaj kompletné pokrytie toho pracovného procesu vo všeobecnosti. Kto poznáte a viacej sa zaoberáte teóriou Big Five, vidíte, že je to v podstate identické. Lumina Spark vychádza z teórie Big Five a z Junga, len pozerá sa na to meranie trošku inak. Spomeniem to neskôr. Je to jedna z výhod, ktoré naozaj limitujú tie predpoklady a stereotypné skreslenia. Čiže keď sa pozriete na celý ten kruh v rámci merania Luminy Spark, vidíte, že v rámci Big Five pokrýva Lumina Spark 4 základné osy. 5. os je vyčlenená a pracujeme v rámci emocionálnych reaktorov a emočnej inteligencie, čiže toto sú osobnostné preferencie. A teraz sa pozrieme, ako Lumina v rámci týchto preferencií a merania osobnosti pristupuje k minimalizácii tých predpokladov, ako sa nazývajú bias, stereotypných presvedčení, ktoré máme a ktoré sú mnohokrát naozaj hodne limitujúce v tom, aby v rámci toho tímu naozaj sa dokázali ľudia akceptovať,
vnímať svoju jedinečnosť, prejavovať svoj potenciál nielen u seba, ale hlavne teda aj u tých ostatných. Áno, lebo to je to v rámci oceňovania rôznorodosti a to už je tá inklúzia, ako keby to začlenenie tej rôznorodosti v rámci interakcií. Stretli sme sa s týmto pojmom, spomínali sme to, vieme, že tie opakované skreslenia alebo chyby v myslení, závery o ľuďoch a situáciách majú skutočne veľký vplyv na tímovú spoluprácu. Vôbec vo všeobecnosti majú obrovský vplyv na interakciu vzájomnú. Áno. Čiže keby sme si povedali konkrétny príklad, tak nejaký predpoklad, že ja neviem, mladá generácia je nejaká. V rámci seniorný človek, ktorý má skúsenosti, sú tam mnohé presvedčenia a závery, ktoré sa nám s touto našou ako keby myšlienkou spájajú. V rámci preferencií osobnostných sa nám často, s čím sa my aj stretávame, sa nám hodne spája presvedčenie napríklad pri obchodných tímoch, že obchodník by mal byť extrovertný, má byť spoločenský, má byť komunikatívny a tak ďalej. Ano? Čiže je to silné presvedčenie a mnohokrát, keď pracujeme v rámci tímu na workshopoch, tak ľudia naozaj hľadajú nejaké benefity alebo prínosy v rámci introvertnejších preferencií a osobnostných črt. Áno, dobre, mám aktívne počúvanie, fajn, načúvajúci, ale tie ostatné im niekedy skutočne robia ťažkosti. V rámci líderstva máme presvedčenia, akí majú byť lídri. Áno, čiže máme rôzne stereotypy a zaužívané premýšľania a skreslenia, keď rozprávame o rôznych preferenciách v súvislosti s ľuďmi alebo so situáciami. Mal by si sa správať, mal by si sa rozhodovať rýchlo, mal by si byť otvorený k zmenám a tak ďalej. Hej, tých presvedčení je skutočne veľa a v rámci tímovej práce sa s nimi stretávame celkom dosť. V rámci Luminy Lumina má hodne inovatívny prístup, mnohí dokonca hovoria, že celkom taký revolučný v tomto jednak od merania, ale aj ako sa s Luminou pracuje a aký slovník používa. Čiže v rámci Luminy to, čo je veľmi dôležité a pomáha eliminovať predpoklady a stereotypy v tomto skreslenom našom vnímaní, je, že je vôbec založená, už som spomínala, na Big Five, ale to, čo je veľmi dôležité, ona je spojená aj s tzv. Teóriou Trait Activation Theory. Kto to poznáte, je to naozaj o tom, že ten súbor, ktorý ste tam videli, tých 24 kvalít, k nemu sa nejakým spôsobom došlo a samozrejme sa eliminovali na základe nejakého prieskumu a vyšlo z nich 24 kvalít, ktoré pokrývajú, myslím si, že ich bolo na úvod nejakých 150, čiže ktoré naozaj veľmi úzko sú spojené s pracovným prostredím. To, čo je veľmi dôležité, je, a spomínam to už od začiatku, uvedomenie si možných presvedčení voči niektorým črtám, ktoré sa s nami nesie. Áno, sú to rôzne merania, sú to rôzne módne trendy, mal by si byť optimistický, pozitívny a tak ďalej v práci, nezameriavať sa na rizika. Ako tých obmedzení naozaj v rámci tých stereotypov veľa. To, čo Lumina robí, budeme si to znovu bližšie rozoberať, je, že podporuje oceňovanie všetkých črt. V rámci Luminy nehovoríme o žiadnych typoch. To znamená, naša osobnosť je dynamická a my sa na ňu pozeráme, všetky tie kvality, ktoré ste videli, sa merajú v tzv. 3 pohľadoch, čiže ako to rada robím, čiže prirodzená osobnosť, ako to robím ako to prejavujem z nejakého dôvodu a ako to môžem preháňať. Znovu pozrieme sa bližšie. Lumina v rámci merania a v tom prístupe je naozaj o tom, že nie sme len takí alebo takí. To znamená, aj v rámci dotazníku
sa vyjadrujete k jednotlivým škálam osobitne, jednotlivým parametrom osobitne. To znamená, nedopočítavame tie výsledky. To meranie vám skutočne vyjde v každej tej jednej kvalite alebo v črte osobnosti individuálne. To znamená, že vy kľudne situačne môžete fungovať, že ste aj taktní, aj priami. Áno? Že nemusíte byť len preferenčne 80% priami a tým pádom nepredpokladáme. Proste každú z tých kvalít meriame osobitne. A tým pádom nám mnohokrát ľudia ako feedback hovoria, že konečne to tam mám, stále som nevedel, kde mi to chýba, tie psychometriky niektoré mi to neukázali, ale ja naozaj som aj. Áno? A môže to byť vnútorný paradox, ale môže to byť neskutočný benefit a hlavne to vnímanie tých ostatných, že nie sme nejaká statická osobnosť, ktorá sa nemení, ale skutočne ide o dynamiku našej osobnosti. No a meriame tu tretí parameter, akým spôsobom to niekedy preháňame. Čiže keď sa veľmi stručne pozrieme na jednotlivé časti, o ktorých som rozprávala, o tejto sme hovorili, každá jedna súvisí s pracovným prostredím, a hovorí o tom, ako vyjadrujeme túto črtu v rámci performance, v rámci výkonu, v rámci nejakého kontextu. To, čo je veľmi dôležité v súvislosti s tými stereotypnými prístupmi, je merania, ktoré sú v nás nejakým spôsobom zaužívané. Keď poznáte Big Five, viete, že to meranie klasické, ktorým samozrejme tie presvedčenia nám v hlave ostávajú a tie merania sú, ste extrovertní alebo ste menej extrovertní. Áno? Ďalšie merania v rámci Ocean Big Five je otvorený novým skúsenostiam, menej otvorený novým skúsenostiam. Taká tá vľúdnosť alebo menej. Áno? Svedomitosť alebo menej svedomitá. Vidíte, že Lumina má v podstate tam, kde je to mínus, máme plnohodnotnú črtu alebo preferenciu osobnostnú. To znamená, my keď pracujeme v rámci tímov, v rámci diverzity, akýchkoľvek tém, tak aj to meranie, aj ten prístup, aj všetky tie aktivity, workshopy, aj formy vedieme tak, že každá z tých ako keby polarít má svoju hodnotu v súvislosti s kontextom. Áno? Napríklad to, čo sme hovorili, obchodník, prejavujúci, áno, super. Mali by byť entuziastickí, mal by prejavovať svoje emócie, sú napravo v rámci extroverzie. Na druhej strane je veľmi dôležité, keď v niektorých prípadoch dokáže pracovať a manažovať svoje emócie, neprejavovať ich veľmi silno, áno? Čiže je rezervovaný. Nesúhlasím s klientom, mám na to iný názor. V rámci vyjednávania je hodne dôležitá rezervovanosť. V rámci otvorený k skúsenostiam. Keď si pozriete predstavivosť, inovácia, abstraktné myslenie, to big picture thinker, je to skutočne vizionár, stratég, kreator, inovátor, čo je super. Áno, v určitom kontexte, v určitej fáze spoločnosti, tímu, čokoľvek. Na druhej strane zároveň, keď si pozrieme opozitnú stranu, nohami na zemi, to znamená, v niektorom kontexte potrebujeme, aby človek fungoval v rámci analytického myslenia, aby bol konkrétny, pragmatický, videl konkrétne dopady, alebo bol opatrnejší k zmene, premýšľal, či je tá zmena dôležitá. Čiže znovu plnohodnotná opozitná strana a s týmto prístupom a v rámci tohto princípu pracujeme aj s týmami v súvislosti s oceňovaním rôznorodosti, lebo to je ten kľúč, aby som vnímal, že každá z tých preferencií osobnostných je dôležitá, aj keď sa mi s ňou ťažšie pracuje, pretože mám preferenciu, môže mať niekde inde. Na druhej strane si uvedomiť, že v určitom kontexte, v situáciách je fajn, že ju ten človek dokáže používať, že ju má, aj keď mne chýba. Toto sú také len malé príklady, ale toto je ten princíp v rámci
prístupu aj merania, aj práce Luminy s osobnostnými preferenciami. Spomínala som, že Lumina Spark meria 3 osobnosti. To znamená, vidíte, okolo tých kruhov sú osobnostné črty, ktoré meriame a vždy ich meriame v 3 pohľadoch. Ako to mám rada, čo robím z nejakého dôvodu a niekedy preháňam. A tak vám v podstate a tým pádom ukáže Lumina, aká sme dynamická osobnosť a nie statická. Keď sa pozriete napríklad na ten graf, lebo takto je potom znázornená každá tá kvalita v rámci výstupu v Lumine Spark. A vždy vám to ukáže, ako my vlastne fungujeme v rámci týchto preferencií, logika a empatia napríklad, ako v rámci 3 osobností. To znamená, preferenčne ma to ťahá k logickému, objektívnemu vyhodnocovaniu v rámci situácií, problem solving. Do akéhokoľvek kontextu si to dáte. Využívam to. 50% je priemer pracovnej populácie, lebo samozrejme je to normatív. Keď v niektorých neštandardných situáciách sa niečo deje, viacej sa presuniem v rámci emočného vyhodnocovania, to znamená, preháňam empatiu, vzťahujem si veci, beriem ich osobne a nedokážem od toho problému racionálne odstúpiť. Čiže v rámci určitých preferencií vidím to správanie, tendencie správania toho človeka. A vidím, že to nie je statická osobnosť. A znovu hovoríme o predpokladoch, stereotypoch, že to nie je človek, ktorý sa stále takto správa. Je to človek, ktorý sa mení v určitých situáciách a nejakým spôsobom reaguje na tie situácie v pracovnom prostredí a v rámci nášho tímu. Čiže znovu mi to limituje alebo eliminuje a pracuje s tými predpokladmi, že ako si toho človeka pamätám v niektorých situáciách, nemusí sa tak správať stále. Hej? A znovu, rôznorodosť, príjmanie, ocenenie rôznorodosti nie je o tom, že ten človek je stále taký. Ocenenie paradoxov. Spomínala som, že Lumina meria osobitne obidva póly. To znamená, že zase niekto môže mať silnú preferenciu, niekto môže byť aj, pretože obidva tie póly sa merajú osobitne. Áno? Čiže každodenne, keď sa pozriete na ten vrchný graf, tak rezervovanosť a prejavujúci sa hovorí o tom, akým spôsobom prejavujeme svoje pocity, emócie a vnútorné myšlienky. A vidíme, že toto meranie nám hovorí o tom, že situačne v každodennom, v nejakom fungovaní v situácii viem používať a z nejakého dôvodu posilujem prejav tých emócií. Áno, vidíte, že v tom strednom, v každodennom je na ľavej strane, ale aj na pravej. To znamená, situačne používam aj rezervovanosť, to znamená, snažím sa mať v niektorých situáciách emócie pod kontrolou. Inokedy viem a pracujem na tom, aby som tie emócie prejavila. Lebo som sa rozhodol, lebo situácia v tíme, lebo mi to dáva zmysel, lebo som dostal spätnú väzbu, čokoľvek. Tí ľudia majú samozrejme svoje dôvody a v rámci tímovej práce sa snažia tomu porozumieť, zdieľajú to a pracujú s tým. No a potom samozrejme niektoré kvality môžeme pod tlakom, prípadne niekedy aj preháňať. Áno, toto je len taký trošku vtipnejší záver v rámci Luminy Spark merania. Čiže prirodzene sa nejakým spôsobom radi takto správame. Z nejakého dôvodu sa snažíme v rámci tímu v nejakých situáciách nejakým spôsobom prejavovať. Pozor na to, keď sa niečo v tíme deje, nejaké situácie, tak môžem to správanie preháňať. Čiže to sú tie prvé 2 základné piliere, kde ľudia spoznajú sami seba, okrem toho vnímajú aj tých ostatných. Samozrejme, stále hovoríme o programe v rámci rôznorodosti.
hodne sa na základe tohoto poznania dáva preč taký ten osobný rozmer. V podstate ľudia si prichádzajú na to, že to nie je to preto, že ma ten človek nemá rada alebo čokoľvek, ale je to preto, že tí ľudia sú proste takí a snažíme sa to akceptovať, rešpektovať a vnímať v tých reálnych situáciách. Toto je len taká múdrosť na záver týchto dvoch našich častí. Čiže je to naozaj o tom uvedomení, že je to naozaj na nás, akým spôsobom pracujeme s tými domnienkami a predpokladmi a akým spôsobom s nimi dokážeme pracovať v rámci tímovej interakcie. Čiže to je v súvislosti so sebapoznaním a s oceňovaním rôznorodosti. Je to pochopiteľné zatiaľ, je to v poriadku? Prípadne nejaké otázky, ak k tomu máte, kľudne sa pýtajte. Marcelka, som sa chcel spýtať, mňa zaujali tí biasy. Áno. Ako sa nakladá, dajme tomu, v rámci tímu, nech je akýkoľvek veľký, čím väčší, tak je to určite zložitejšie. V každej nejakej, no povedzme, že je to nejaká tímová spolupráca, nad tým tímom je možno, že nejaký tímový vedúci alebo nejaký manažer toho tímu, alebo nejaký kto vedie, dajme tomu workshop napríklad. A ako by sa malo naložiť s tým, lebo ak je to nejaký líder toho workshopu, tak si viem predstaviť, že ten, kto to moderuje, tak vie vhodným prístupom ukočírovať tú debatu, prístup tých jednotlivých ľudí, ale v prípade, že tam nie je nejaký vedúci toho tímu, tohoto workshopu, že to skupina ľudí, ktorá spolupracuje nejak intuitívne, ako by sa malo pristúpiť k tomu, aby tie biasy boli čo najmenšie. To znamená, že tí ľudia by mali byť uzrozumení s tým, že čo je bias a aké má negatívne vplyvy na tú spoluprácu, alebo ako by mali byť tí ľudia zvedomení, že čo je ten bias a aké negatívne dôsledky môže byť, ak ho teda budú používať a nebudú ho poznať. Ako by sa malo v takomto tíme nakladať s touto témou biasov a s prístupom na ich elimináciu? No, takže ja hovorím o programoch, to znamená, program má vždy facilitátora. A keď pracujeme s Luminou Spark, tak ten facilitátor je certifikovaný na tieto nástroje. Čiže to je prvá základná, to je veľmi dôležité. Pokiaľ chceme pracovať s tímami v rámci tejto rôznorodosti alebo aj tých predsudkov, tak podľa mňa je dôležité, aby to facilitoval človek, ktorý to vie facilitovať, čiže dokázal odriadiť tieto veci. Ďalšia vec, to, čo hovoríte, je naozaj o tom, že vždy ten program, ja teraz hovorím len o nejakých 4 častiach, ale ten program je nejakým spôsobom naplánovaný, má svoju formu, rôzne formy, sú to workshopy, individuálny coaching, diskusie, naozaj celý ten program je rozložený, my tieto programy robíme pol roka, rok, niekedy aj 2 roky, pretože toto sú téma rôznorodosti a vôbec ako s ňou pracovať, aj s tými predpokladmi, s biasmi, je skutočne rozdiel. Podľa toho, čo ten tým trápi, tak podľa toho má ten program rozsah, ale on má štruktúru, má svoje pravidlá, postupy. Čiže vždy je dobre, aby to nebolo nejaké intuitívne, alebo aby to nebolo živelné, čiže potrebujeme facilitátora, ktorý pracuje s touto témou. Samozrejme, vždy sa o téme hovorí na začiatku, hovorí sa o téme rôznorodosti a nastavujete si tých ľudí. Potom sa hovorí aj o téme bias napríklad, áno, aby ľudia rozumeli, čo to je. A my, keď pracujeme s touto témou, tak v podstate ľudia si vždy, účastníci, ten tým si vyplňa dotazník. Na základe dotazníku sú nejaké merania, a oni s tými meraniami pracujú. A pracujú hodne zážitkovo, interaktívne, sú tam rôzne témy, ktoré si prechádzajú. Čiže vy ich vidíte v priamom prenose.
Vy ich vidíte a oni si ich zažívajú a vy to len facilitujete a nie vy teda, neviem ako vy s tým fungujete, ale ten, čo je facilitátor a pracuje s tým. A jedna napríklad z tých vecí, ako my s tým pracujeme, je, že keď si zoberiete, ja sa možno vrátim v rámci len tohto kruhu. V podstate jeden z príkladov je, že sa dá nejaká situácia, ktorou si ten tým prechádza a tá situácia rozdelíte tých ľudí do 2, do 4, to je jedno, do nejakých skupín a pozrite sa na to, ako tú situáciu, ako by riešili jednotlivci, keby mali, dajme tomu, keby boli extrovertní, spoločenskí, prejavujúci, ovplyvňujúci. Na druhej strane dáte ďalšiu skupinu. Ako by to vyzeralo, keby sme prejavovali kvality v tejto situácii, načúvajúci, rezervovaní a pozorujúci. Jedna skupina má vymenovať benefity prístupov jednej strany, druhá skupina druhej strany. A teraz samozrejme sú to diskusie. Áno? Tých situácií rôzne, robia rôzne prezentácie, aby si to tí ľudia aj zažili a videli, ako sa to prejavuje. To znamená, akým spôsobom, keď k tomu pristupujem cez kvalitu tu a tu, čo mi to môže v rámci tímu priniesť, aká hodnota je skvelá, aká pridaná, aký prínos to má. Na druhej strane, aký prínos má, keď to robím s tým prístupom cez kvalitu pozorujúcu. Premyslím si, kým niečo poviem, pozorujem, zbieram informácie, áno. To znamená, čo mi to v tej situácii môže priniesť? Akú pridanú hodnotu? To je len jeden z príkladov a tí ľudia si vymieňajú tie názory, debatujú o tom, diskutujú. Sú tu naozaj rôzne hry, tzv. Debate, kedy oni hovoria o svojich argumenty na svoje preferencie, druhí hovoria na svoje preferencie, čo oceňujú a tak ďalej. Ako keby tých foriem je veľmi veľa. Akým spôsobom, lebo presviečať tých ľudí, že je to skvelé, keď ten druhý má to opozitné, je úplne zbytočné. Oni si to musia zažiť, prežiť, vidieť to a porozumieť a začať premýšľať, že aj keď to úplne nemusím, ale fakt to v tej situácii môže pomôcť. Čiže je to riadený a cielený proces, akým tých účastníkov vediete k tomuto poznaniu a k tomu uvedomeniu. Je to odpoveď na vašu otázku? Áno, ďakujem. Rozumiem tomu. Moja otázka možno bola smerovaná k tomu, že to nie je tým, ktorý je vopred známy a že ten facilitátor má možnosť prostredníctvom tých jednotlivých meraní a tých jednotlivých nástrojov, ktoré máte, spoznať tých jednotlivých účastníkov, napríklad toho workshopu, ale že je to nejaká pracovná skupina, ktorá vznikla alebo vznikne, že nie je dostatočný priestor na to, aby došlo k analýze jednotlivých osobností tohto tímu a že sú to, dajme tomu, členovia tímu, ktorí prichádzajú z rôznych, vymyslím si, z rôznych firiem a stretnú sa na nejakom mieste a idú spolu riešiť, dajme tomu, nejaký problém. A ten facilitátor nemá možnosť poznať tých jednotlivých účastníkov, či možno, že takto som to myslel, lebo pokiaľ je to firma, organizácia, kde sú tí členovia tímu stabilní, to znamená, že sú naozaj, dajme tomu, zamestnancami, sú na strane tej danej spoločnosti, tak ten facilitátor, nech už je to ktokoľvek, že či je to, dajme tomu, z HR oddelenia, alebo je to nejaký manažer z nejakých iných procesov, a má tú predchádzajúcu skúsenosť s týmito ľuďmi a mal možnosť aj sa dostať ku výsledkom tých meraní, tých jednotlivých osobností, tak má možnosť potom spoznať tých členov tímu iným spôsobom. Ale skôr tá moja otázka bola predtým, že naozaj tí členovia tímu sa stretnú a sú, dajme tomu, z rôznych spoločností. A potom ako naložiť s tými biasmi. Čiže on niekedy nemusí byť úplne ten tým homogénny. Otázka je, že čo tých ľudí spája, alebo čo by ich malo spojiť. To znamená, prečo by sme chceli pracovať na tých bias v rámci toho nehomogénneho, alebo keby toho týmu
ktorý sa tam raz za čas stretne, o čo tým ľuďom ide. Čiže tam znovu máte taký ten proces, čo by ich malo spájať, aby chceli sa venovať tým bias, aby chceli s nimi pracovať, aby ich chceli vzájomne odkryť, aj keď sa nepoznajú. A potom pracujete od začiatku nad tým, aby to spoznali, aby si to zadefinovali a aby tam smerovali. Ale musí tam byť nejaký kontext, nejaký cieľ, nejaký zámer. Bez toho vlastne nemáte čo s tými ľuďmi v podstate robiť. Ale keď ten zámer majú a vy sa na tom zámere s nimi dohodnete, aj keď ich vidíte prvýkrát, ide o zručnosť toho facilitátora, o to, akým spôsobom to odriadíte a smerom k čomu to vediete. Pokiaľ si to tí ľudia zadefinujú, bude to pre nich spoločný cieľ, tak sú rôzne formy, ako pracovať s bias a nemusíte mať to meranie. Alebo to meranie pre tých ľudí nemusí byť úplne známe a dostali to prvýkrát, spoznávajú sa. O to je to lepšie. O to lepšie sa potom s tými bias pracuje, keď sa nepoznajú a vlastne Lumina Spark im môže pomôcť k tomu, aby sa spoznali. Hej. Tie možnosti sú naozaj rôzne a tie formy, ako s tým pracovať, je ich naozaj veľa. Môže to byť aj so Sparkom, môže to byť bez Sparku. Môže to byť nový tím a môže to byť tím, ktorý ešte lepšie sa môže spoznať. Lebo darmo tí ľudia hovoria, že robíme spolu neviem koľko rokov, ktorí sa aj poznajú. Keď prejdú s Sparkom a urobí sa workshop na to poznanie a na to uvedomenie, tak tí ľudia odkrývajú také úžasné aha momenty. Nevedel som, že to máš rád. Nevedel som, že to robíš kvôli mne. Keby si to trošku takto, bolo by mi to fajn. Tie informácie, proste tí ľudia akokoľvek fungujú spolu ako v tíme. Fungujú pracovne. To znamená, naozaj oni neriešia tieto osobnostné preferencie v bežnom pracovnom živote. Čiže odkrýva sa tam neskutočne veľa poznaní. Ako ja viem, že sa všetci poznáme v podstate neviem koľko rokov, ale už len tú kombináciu, keď si uvedomia, a ja som si myslel, že to mám, no nemám to, áno, ale z nejakého dôvodu to posilujem a stojí ma to veľa energie. Už len toto uvedomenie v rámci tej pracovnej skupiny máte, že prečo to vlastne robím, prečo to posilujem. Čiže chcem to tak robiť, nechcem to tak robiť, alebo mám nejaký potenciál v prírodzenom, ale z nejakého dôvodu ho nevyužívam. Ale je to môj potenciál, informácia predtým. Keď to budete potrebovať, tak sa mi s tým bude dať pracovať, lebo prirodzene to mám, ten potenciál. Hej? Čiže veľmi veľa informácií, aj keď sa tí ľudia nepoznajú, ale dostanú Spark, majú to meranie, o to je to skvelejšie, že vlastne Spark im poskytne toto spoznanie a cez toto spoznanie pracujú s tým ocenením. Hej? Čiže tých možností je naozaj veľmi veľa a vôbec to nemusí byť tím, ktorý sa naozaj pozná. Pracujeme s týmami, ktoré sú projektové týmy, globálne, celosvetovo a stretávajú sa face to face raz za rok. A naozaj sa vidia len online. To sú neskutočné aha momenty, spoznania, nastavenie tých vecí, keď prejdú s Sparkom a pritom sa naozaj poznajú oni len v tých pracovných stretnutiach, v tých pracovných prienikoch. A tá pridaná hodnota, keď prejdú s Sparkom a keď sa spoznajú po inej stránke a práve keď prídu na to, že do pároma niečo nám tu chýba, niečo nám tu vrzga v tej komunikácii, čokoľvek, tak to úžasne posúva tie týmy a vôbec sa nemusia nejako excelentne poznať predtým. Je to takto v poriadku? Môžeme sa potom ešte pobaviť o tom samozrejme konkrétnejšie, ak máte konkrétne nejaké zadanie na mysli. Áno, ďakujem za zrozumiteľné vysvetlenie. Ďakujem. Ďakujem aj ja za otázku. No a teraz možno ešte doplňame ďalej, kto máte ešte nejaké ďalšie otázky, lebo jedna je poznanie tých iných, práca s tou rôznorodosťou, pomenovanie rôznorodosti, čo ma trápi, čo ma netrápi, čo mi ide na nervy, prečo to medzi nami škrípe, prečo to medzi nami funguje. A teraz je tretia časť, kde pracujeme s našim nástrojom Lumina Team, ktorý ako keby uzatvára to poznanie a dáva toto poznanie do tzv. Tímovej dynamiky. A je to krásna aplikácia, ktorá na základe výsledkov, meraní
vám presne ukáže, ako ten tím funguje v rámci dynamiky. To znamená, krásne sa vám tie všetky časti spájajú. Ja vám to len pustím, aby ste to videli. Čiže vidíme, ako preferenčne, prirodzene sú v rámci tímu tí ľudia. Z nejakého dôvodu toto je ich potenciál, takto by to z nejakého dôvodu chceli. Áno, samozrejme, flexibilita, pracovné prostredie, tímové zadanie, čokoľvek. Nás z nejakého dôvodu niečo robíme a vidíme, ako sa presúvame. Áno, v rámci každodenného fungovania. A znovu, orientovaný na výsledok. Čo to znamená? Akú preferenciu? Ako sa to prejavuje v rámci tímových interakcií? Čo sa deje? Na druhej strane orientácia na ľudí. Je to v poriadku? Doplňame sa? Uvedomujeme si tieto rozdiely? Čo s nimi robíme? Čiže samozrejme, toto je len nejaká aplikácia, ktorá nám niečo hovorí. Na druhej strane potrebujeme ísť hlbšie. Čo to znamená, prečo sa to deje, ako to vyzerá, aký to má dopad, čo s tým chceme robiť, je to fajn, vieme to využiť. No a potom samozrejme z nejakého dôvodu niečo niekedy preháňame. A zase, čo ten tým s tým, ako to vyzerá. Čiže vždy znovu skupiny, v tíme sa pracuje. Na mnohé veci si samozrejme ten tým príde. Mali sme nedávno takú cross-funkčnú spoluprácu, kde sa nám všetci presunuli v rámci prehnaného správania do extroverzie. Pekne si to nazvali, že v rámci tímu sú niekedy ako miletička, to znamená jeden cez druhého rozprávajú, prekrikujú sa, čiže veľmi neisto sa tam cítia ľudia, ktorí sú zameraní na cieľ, sú introvertnejší. Vždy si znovu ten tím popíše, čo sa deje. A keď sa ten tím nepozná, ako ste vy spomínali, tak vidíte tu tendencie, akým spôsobom sa oni budú správať, keď v tých interakciách v rámci toho zadania budú. S rôznymi tímami robíme, keď vedia organizácie, že teraz sa niečo mení, mení sa stratégia, možno hodne tie týmy pôjdu pod tlak v záťažových situáciách, čiže eliminujeme nejaké záťažové situácie a správanie s tým spojené. Čiže oni si vypracovávajú stratégiu, ako to rozpoznajú, čo sa vtedy udeje, zastaviť, role a tak ďalej. Čiže naozaj veľmi rôzne sa s tým pracuje. Napríklad pri tom virtuálnom projektovom tíme, čo sme mali, tak prišli na to, že im hodne chýba big picture a bol to projektový tím a znovu si uvedomili, že no párom, my tu robíme na nejakom projekte, každý má svoju úlohu, stretneme sa, odfajkávame si to, ideme, všetko, každý plní všetky tie úlohy a oni sa tam normálne zastavili a hovoria, a prečo to vlastne robíme? Pýta sa vôbec niekto z nás, o čom je ten projekt, kam to vlastne smeruje, aký strategický význam to má. Zrazu sa zastavili a prišli na to, že naozaj nikto toto nerieši, len sú súčasťou nejakého tímu a vôbec tam nehľadajú nejaký zmysel v rámci budúcnosti dlhodobého, nejakej stratégie, ako to vlastne súvisí s ich pozíciami, s ich firmou, s čímkoľvek, s nejakou misiou. No, bolo to veľmi pekné. Čo sa vtedy udialo? Samozrejme, toto sú preferencie. Pozrite si, ako to máte a našli si jedného z tímu, ktorý mal najsilnejšie z nich všetkých v rámci big picture thinking, mysliaci komplexne jednotlivé kvality. Nemali ich úplne preferenčné, ale mal tam tie priemerné hodnoty, čiže to bol človek, ktorý dostal stratégiu projektov na starosti a venoval sa im. Hej? Čiže sú to veľmi malé riešenia, ale neskutočne pomáhajú k tomu uvedomeniu a k tomu, že čo s tým teda chýba, nechýba, je to náš pilier, alebo je to nejaké slepé miesto. A my máme veľmi radi taký príklad, ktorý často spomínam, kto ste ho počuli, tak sa ospravedlňujem, ale mám ho veľmi rada. Toto je tímové koleso. Naša kolegyňa, akreditovaná na Luminous Park, robila s tímom horolezcov. A samozrejme je to tím, ktorý prichádza do hodne veľkého nebezpečenstva. Každý vidíte, tá prvá je každodenná a tá druhá je prehnaná každodenne.
si uvedomili, samozrejme prešli si znovu workshopom a tak ďalej. A veľmi pekné uvedomenia, ľudia, ktorí naozaj sú niekedy na hranici života a smrti, bolo veľmi pekné, aké oni mali uvedomenia. Vidíte tam veľmi silnú disciplínu. Disciplína znamená, viem presne, kam idem, naplánujem si, odfajkám si presne detailný postup, áno. A čím ste viacej na okraji toho kruhu, tým je tá kvalita pre vás, tým je to pre vás preferenčnejšie. To znamená, máte menej na tej druhej strane. Čiže naozaj veľmi silná preferencia. Hore poháňaný inšpiráciou, flexibilita, je to viacej také easy going, prispôsobím sa. Čiže tam už boli prvé uvedomenie si, keď pripravujú tú výpravu, čo sa tam vlastne deje v tej dynamike toho správania tých jednotlivých účastníkov tímu. Ako k tomu, ako im ide na nervy ten disciplinovaný, ktorý si to tam detailne potrebuje očiarkávať a naplánovať presne parametre cieľu. A tí, ktorí skutočne, veď tieto základné veci nám stačia, uvidíme, veď tam sa môže zmeniť tá situácia a tak ďalej. Proste naozaj oveľa s ľahkosťou. Hej, a teraz si to uvedomenie a vôbec celá tá práca s tým, bolo to veľmi krásne pri tých zrelých mužoch, keď si to naozaj uvedomili, že ako to naozaj vyzerá v realite. A potom na pravej strane, keď sa niečo deje, to znamená, naozaj k tomu príde a naozaj sa musia rozhodnúť, zmení sa počasie, musia sa vrátiť, čokoľvek sa tam deje. A čo sa vlastne deje? Ešte aj ten introvertnejší sa presúval v tom prehnanom správaní do tej extroverzie. A teraz, aké podoby to má, samozrejme. Ja chcem vyhrať, lebo súťaživosť. Ja to chcem ovplyvniť, chcem to mať pod kontrolou. Ktoré kvality vám vlastne do toho vstupujú a aké správanie to v sebe prináša. Jeden jediný v podstate sa nám presunul na tú orientáciu na ľudí a to bol kameraman chudák, ten sa len tak prizeral na to, čo sa tam deje v rámci toho záťažového prístupu a zase nastavovali si stratégie, čo s tým urobia. Ako sa to vlastne zmení, že naozaj nie sme statickí, nefungujeme stále nejakým spôsobom, ale to správanie sa môže nejakým situáciám v nejakom kontexte zmeniť a má to túto tendenciu. Čiže my sa síce poznáme, ale ešte sme spolu nikdy neliezli. To znamená, nastavme si, ako to bude vyzerať, čo sa potom bude diať, ako to rozpoznáme a nastavme si pravidlá, ako to bude fungovať. Hej. Čiže nejaký príklad, ktorý máme celkom radi, lebo oni to potom aj naozaj v realite uskutočnili, aj veľmi pekné také debriefy, aj feedbacky z toho boli. No a potom máme poslednú časť. A ako som spomínala, využívame nádherný model, ktorý je za mňa naozaj nesmrteľný a nepoznám tým, ktorý týmto modelom neprešiel a neuvedomil si úžasné veci a nejakým spôsobom ho to neposunulo k úplne inej spolupráci. A to je model Lencioniho. Kým sa do tohto modelu presunieme, máte, prosím vás, nejaké otázky k tomu, čo bolo povedané? Dobre. Neviem, či ste sa teda s týmto modelom niekedy prakticky stretli, on je teda dosť známy, ale my s nimi pracujeme veľmi, veľmi radi, pretože je to v podstate od toho seba poznania po prácu s tou rôznorodosťou, ako to pracuje, ako to funguje v rámci tej tímovej dynamiky, tak Lencioni je pre mňa ako keby taký ten akčný krok, čo teda s týmto všetkým a akým spôsobom s tým ideme pracovať. Lebo on je prepletený z tých softových, mäkkých, ako keby rozvojových zručností, ale plus aj procesne vysvetlím. Skladá sa z 5 pilierov. Prvý z tých pilierov je dôvera, ktorá hovorí o tom, není to dôvera, že ten človek splní dohodu alebo splní, na čom k čomu sa zaviazal, ale dôvera je o tom, že, a teraz už zase pracujeme s tou diverzitou, s rôznorodosťou, s
tou autentickosťou a jedinečnosťou. Dôvera je o to, že sa nebojím prejaviť v tom tíme. Že sa nebojím toho, že ma tí ľudia budú hodnotiť, že ma budú odsudzovať. Čiže toto je tak neskutočne základný pilier v rámci rôznorodosti. A je to v podstate o tom, že som nejakým spôsobom zraniteľná. Každý z nás je zraniteľný. A každý má nejaký druh, áno, tej zraniteľnosti. A ja v tom tíme mám takú dôveru, že v podstate sa tej zraniteľnosti nebojím. Nebojím sa toho a neobávam sa toho, že keď tí ľudia uvidia, že niečo nezvládnem, že keď tí ľudia v rámci toho tímu, tí moji kolegovia uvidia, že niečo neviem, keď uvidia, že ja neviem, sa neopýtam úplne tú otázku, ako by som sa mala opýtať, alebo si nepremyslím niečo, tak ma nebudú odsudzovať. Budú ma brať taká, aká som. V rámci mojej jedinečnosti samozrejme sa budem snažiť na budúce s tým niečo urobiť, ale neovplyvní to naše fungovanie. Nevráti sa mi to, nikto mi to nepripomenie na budúce, že takto si to ty urobila, veď ty si to nevedela. Áno? A o tom je v rámci fungovania tímu dôvera. A pracujeme znovu, sú to zážitková, workshopová časť, facilitujeme to a celý tím si v podstate uvedomuje, na čom v rámci tej dôvery stavia a čo mu v tej dôvere ešte chýba, prípadne na čom by mali, akým spôsobom budovať dôveru. Ano? Čiže tá dôvera je, že sa nebojím byť autentický. Tá dôvera je, že nemusím predstierať. Že tam môžem ako keby slobodne fungovať a dýchať. Rešpektujeme rozdielnosť. Nemám problém povedať, že je mi s tou smutno, je mi ťažko. Nemôžem sa teraz s tebou o tom rozprávať. A nikto mi nepovie, že som submisívna, že proste je to naozaj, cítim sa bezpečne v tom tíme. O tom je v rámci Lencioniho dôvera. A znovu, prechádza si ten tím s tým, rozprávajú, diskutujú, sú tam rôzne cvičenia, kedy si to zažívajú. Pýtame sa bez obáv. Čiže naozaj nebojím sa byť autentický, pretože viem, že ma tak berú a rešpektujú to, akceptujú to. Hej? A keď s tým nie sú OK, tak mi to povedia. Čiže to je prvý základ. Druhý je konflikt. Čiže keď si dôverujeme, tak nemám problém otvárať tie veci, pretože viem, že ma nikto nebude odsudzovať a môžeme viesť veľmi otvorené diskusie a konflikt je o tom, je to skôr ten konštruktívny konflikt. Rozprávať a odkrývať niektoré témy, ktoré v tom tíme nefungujú tak, ako by mali. Nebojím sa. Zase samozrejme, keď sa na to pozriete a prepojíte to s meraním preferencií svojich osobností, tak už ja teraz viem, keď prechádzam ako tým Lencioni, ja viem, že niekto konflikt nemusí, lebo je taktný, lebo má silnú osobnostnú črtu, taktnosť. O druhom kolegovi viem, že on je priamy a že potrebuje tie veci otvárať. A že to není o mne, ale že potrebuje veci posúvať. Áno. Ďalší viem, že má preferenčne veľmi silnú logiku, pretože sme sa o tom v tých predchádzajúcich stretnutiach rozprávali, zdieľali sme si to a viem, že má veľmi silné kritické myslenie. To znamená, je zameraný na to, ako robiť lepšie tie veci. Áno. To znamená, nejde mu o to, aby ma urazil, aby ma nejakým spôsobom skritizoval, ale jeho zámer je úplne niekde inde. Čiže to porozumenie cez poznanie svojich preferencií a preferencií ostatných neskutočne pomáha v súvislosti s jednotlivými piliermi, lebo už viem, ako sa v tom konflikte s tými mojimi kolegami správam a ako sa oni správajú a prečo tak robia. Hej? Čiže konflikt v tom pilieri, v tom dobrom a keď s ním tým dokáže pracovať, tak je naozaj o otvorenej komunikácii. Nebojím sa otvoriť kritické témy, lebo mám dôveru, že je to OK. Dokážem zvládať emócie. Áno? A keď mám s tým trošku problém, tak viem, a vedia to aj tí ostatní, áno? Že sa snažím na to dávať pozor. Lebo konflikt je o emóciách. Áno? Keď nesúhlasím, tak s rešpektom. To je tým, ktorý naozaj perfektne pracuje v rámci konfliktu. Sú to senior, alebo také tie advanced
komunikačné zručnosti samozrejme. Samozrejme je tam zvládanie konfliktu, náročných situácií a tak ďalej. Hej, že sú tam súvisia s tým témy, cez ktoré pokiaľ tam ten tým narazí, tak s ním je potrebné prejsť tými témami. Uzatvárame konflikty, čiže hovoríme si aj, akým spôsobom ich uzatvoríme, už sa k tomu nevrátime, je to vyriešené. Čiže je to zase aj procesne hodne ošetrené. Áno, počúvame aktívne, dopytujeme sa, reflexia, čiže celkom vysoká úroveň v rámci tímového fungovania. A keď mám iný názor, tak zase s rešpektom a konštruktivita. Sú tam charakteristiky, samozrejme ich viac, ja som vybrala úplne také základné, aby sme si tým len prešli. A znovu, ako sme na tom ako tím, klasický jednoduchý coachingový prístup, čo funguje u nás v tíme naozaj a na čo by sme sa mali kľúčové pozrieť, aby sme takéto situácie zvládali lepšie. Bez dôvery, bez konfliktu, zvládanie konfliktu, ťažko prijať nejaký záväzok. Ono v rámci záväzku nie je problém, že by ľudia nechceli dodržiavať záväzok. Ale to kľúčové v rámci tohto tretieho piliera je to, že v rámci tímovej spolupráce nám tie záväzky niekedy nie sú úplne jasné. Sú mnohoznačné. Nemáme priestor vyjadriť sa, alebo sa nechceme z nejakého dôvodu vyjadriť. Áno? Čiže záväzok v rámci tímovej spolupráce je to, že nebojím sa vyjadriť, vyjadrím sa, poviem k tomu, som vypočutý a viem presne, čo to znamená, keď zatvorím dvere a odídem z tej miestnosti, čo mám robiť. Čiže tá nejasnosť a nejednoznačnosť a nenastavené štandardy plnenia záväzku ho mnohokrát v tíme hapruje. Čiže je to ďalšia veľká časť, ktorou keď si ten tím v rámci tímovej spolupráce v súvislosti s tou rôznorodosťou prejde, tak v podstate má nastavené celý ten proces príjmania záväzku. Niekedy si tí ľudia menia postup v mítingoch, na poradách, prechádzajú si iným procesom pri riešení problémov alebo decision making, čokoľvek. Čiže okrem tých mäkkých zručností sa tu aj dohadujú, ako to celé budú robiť. Čiže v podstate, keď si zoberiete, tak je to tá rôznorodosť vsunutá do tej akcie, ako s tým všetkým vlastne ten tým bude pracovať. Je to naozaj, ako my máme veľmi radi tento nástroj, lebo hodne prakticky pomáha, čo s tým poznaním v podstate sa v tíme bude diať. Čiže zrozumiteľnosť, každý si povie, slobodne vyjadrím, ale samozrejme sa dohodneme aj, ako to bude vyzerať to plnenie. Bez predpokladov, bez mnohoznačností. Veľkým prekvapením mnohých tímov je, že záväzok vôbec nemusí byť konsenzus. Že je to naozaj o tom, že každý má právo vyjadriť sa, ale každý nejakým spôsobom s niečím v tom záväzku nemusí úplne súhlasiť. Ale keď raz tie dvere zavrem, tak nebudem už špekulovať o tom, či to urobím, ale budem premýšľať, ako to urobím, aby to bolo to najlepšie, čo sa len dá v rámci tímového fungovania. Mali sme rôzne tímy, kde v rámci top managementu bol veľmi hlasný proces príjmania záväzku, veľmi argumentačná výmena názorov, ale keď sa dvere zavreli, nikto ani len slovkom nespochybnil ten záväzok a išiel pracovať na tom, aby ho splnil. Čiže ten proces toho príjmania záväzku je neskutočne dôležitý a málo ktorý tím ho má naozaj veľmi dobre zadefinovaný. A samozrejme bez tých jednotlivých častí ten záväzok ani nejde prijať. No a potom je udržanie zodpovednosti, to znamená, keď sme nejaký záväzok prijali, tak by malo byť povinnosťou každého z nás, aby sa to celé aj udialo, ale v rámci tímového porozumenia, je to na tímovej spolupráce, je to o tom zobrať zodpovednosť, aby sa to dialo aj u mňa, ale aj u tých ostatných. To znamená budovanie kultúry spätnej väzby. A sme znovu o jednom z kritérií, o ktorom sa neskutočne veľa rozpráva.
nie až tak veľmi sa stretávam s tým, že tú spätnú väzbu máme tak zvládnutú, ako by sme mali v rámci tímu. Čiže to budovanie kultúry spätnej väzby, aby sa naozaj dávala tak, ako sa má, s rešpektom v súvislosti s budúcnosťou, naozaj tie pravidlá dodržiavania, aby tí ľudia naozaj chceli s tým niečo urobiť. Nie všade to funguje, ale rozpráva sa o nej veľa, aj si myslíme, že to máme zvládnuté. V rámci zodpovednosti je naozaj také uvedomenie, že ja ovplyvňujem plnenie záväzku nielen u seba, ale aj v tom tíme. A zase bez tej dôvery to neexistuje. To, že ja prídem za niekým a poviem, že dohodli sme sa, tretíkrát si mi to neposlal, není to úplne fér. Tiež musíte mať vybudované tie piliere, aby ste v tej spätnej väzbe a v tom udržiavaní zodpovednosti naozaj dokázali fungovať. Čiže zase sú to rôzne charakteristiky, ako ten tým pracuje v súvislosti s udržaním zodpovednosti plnenia záväzku. A keď neplním záväzok, tak to poviem, potrebujem pomôcť, nestíham to čokoľvek. Zdravé týmy pracujú v podstate s upozornením, pripomeniem, bez obáv, poviem, že nestíham. Čiže zase také kľúčové v rámci zodpovednosti. No a potom je posledný pilier a ten hovorí o tímových výsledkoch. Na čo narážame je v podstate v rámci tímových výsledkov nie sú často jasne pomenované spoločné ciele tímové. Väčšinou ideme cez individuálne, plnenie individuálnych cieľov a s čím sa stretávame je niekedy preferovanie svojich záujmov, svojich kariérnych postupov, ako keby takých tých viac individuálnej preferencie ako tej tímovej. Čiže uvedomenie si, že sme na jednej lodi, buď všetci, alebo nikto. Je to naozaj taký tímový duch, kam všetci v podstate smerujeme, sú spoločné ciele. Je to spolupráca vzájomná. Veľmi dôležité je pomenovávanie svojich ambícií, nie skrývania. Ja naozaj chcem sa kariérne posunúť. Chcem toto, áno, dobre, v pohode, toto sú spoločné ciele a toto je tvoja ambícia. Ono to vôbec nemusí byť proti, ale treba o tých očakávaniach rozprávať a treba ich hodne zdieľať. Je to o využívaní v podstate potenciálu a individuálnych preferencií v rámci tých spoločných cieľov. Každý je na niečo možno iný dobrý. Hej? A zase sme pri tom poznaní, zase sme pri tej jedinečnosti, aby sme ich využili v tých cieľoch. Čiže ďalšia časť, ktorou sa pracuje a znovu sa cez ne na to ten tým pozerá a diskutuje o tom cez rôzne cvičenia, formy, akým spôsobom to majú v rámci tímu a akým spôsobom sa s tým dá niečo robiť. Čiže je to také završenie takých tých akčných krokov, kde si znovu tí ľudia uvedomujú, keď plním záväzok, niekto spontánne do toho záväzku ide, niekto si to premyslí. Čiže hodne sa pracuje s tými individuálnymi preferenciami, znovu s oceňovaním tých preferencií, s rôznorodosťou a všetko sa to dáva dokopy a samozrejme vychádza z toho. Z každej tej jednej časti vychádza nejaká akcia, niečo, na čom ten tým nejakú dobu pracuje, potom sa posúva ďalej. Naozaj upozorňujem, že je to dlhodobý proces. Vidíte, že tie jednotlivé časti sú veľmi síté pre porozumenie, pre pochopenie a ešte aj pre implementáciu v praxi v rámci tímu a nejaké dlhodobejšie vyhodnocovanie a vracanie sa k tomu. Taká možno len veta na záver pána Lencioniho. Je to skutočne jedna z trvalo udržateľných konkurenčných výhod a nie doposiaľ veľmi využívaná. Čiže keď tým funguje, tak je to naozaj vidieť. Možno len nejaký dodatok. Celé tie rozvoje sa môžu rôzne namiešať. Môže byť kombinácia
že sa s tým robí individuálne, tímovo, máme rôzne digitálne aplikácie na individuálny coaching, vizuálne pomôcky, ktoré robia tie workshopy a facilitácie naozaj hodne zážitkovými. Čiže je to dlhodobý program, kde sa tie formy veľmi striedajú. Hej? A je to naozaj dlhodobý proces. Skúsenosti, ktoré máme, pracujeme s týmito nástrojmi viac ako 15 rokov, sú to britské nástroje pôvodne, čiže oni s diverzitou skutočne pracujú veľmi veľa rokov. Myslím si, že u nás sú organizácie, kde diverzita naozaj sa s ňou pracuje hodne na veľmi vysokej úrovni. Sú organizácie, kde s tou rôznorodosťou sú len niekde v začiatkoch. Pracujeme s ňou na úrovni organizácií, ale aj tímov v rámci cross-funkčnej spolupráce, v rámci nastavovania nejakých stratégií v týme. Naozaj tých tém je veľmi veľa. Mali sme týmy, ktoré nás oslovili, ktoré v rámci prieskumov vychádzali veľmi zle. Po 2 rokoch sa dostali na prvé priečky, čiže tie skúsenosti máme naozaj veľmi veľké. A my sme zatiaľ hovorili len o tímoch. Vy ste ešte spomínali, že ako vlastne to odriadiť. Veľkú súčasť týchto tímových rozvojov robí v podstate ten líder tých tímov, lebo keď sa na to pozrieme v súvislosti s tímov, je to jedna vec, ale tá rola toho šéfa, toho tímu, alebo ten, kto naozaj vedie tých ľudí, je veľmi dôležitá, aby s vami išiel ruka v ruke, aby bol súčasťou toho rozvoja, aby nasledoval tie kroky, podporoval ich. Čiže my tam prídeme, ale odchádzame a on tam zostáva. Čiže je veľmi kľúčové nastaviť si celý ten rozvoj v rámci týchto tém, hlavne s tým, ktorý ten tým vedie, rozvíja a po tých workshopoch tam stále ostáva s nimi. Čiže to je tá rola. O tejto roli a o tom rozvoji sme sa dneska nerozprávali, skôr o tých členoch, ktorými samozrejme on je súčasťou. Bez toho to určite nejde a ani by sme do takého rozvoja nešli. Takže to je za nás. Kľudne sa prosím vás, pýtajte, čo len chcete. Možno aké máte vy skúsenosti, možno čo vám čokoľvek. Môžem mať otázku? Páči. A ja len si potrebujem potvrdiť, že či tomu správne rozumiem, že ten tímový profil vznikne vlastne kombináciou tých individuálnych profilov z Luminy Spark. A len to potom vlastne dávate ako keby dohromady do jedného pohľadu. Áno, áno. Áno, ten Lumina Team sa pýtate, áno? Tak, Lumina Team, áno, áno. Áno, presne tak. OK. A druhá otázka, že vlastne, aj keď, no asi mi poviete, že je to rôzne, ale že také priemerné trvanie ako keby toho programu, ktorý je zameraný na ten tím, tak že možno len pozdieľanie vašej skúsenosti, alebo že v akých situáciách to bolo pre tie týmy užitočné, čo ste už realizovali. No, najprv teda to trvanie. To trvanie, áno, je to rôzne, presne ako hovoríte. Je to o tom, čo ten tým rieši. Lebo ako samozrejme vždy je, tie týmy vždy dávame cez to poznanie, cez Spark a cez Lumina Team. Či tam pridávame Lencioniho napríklad, to je otázka, podľa toho, čo ten tým rieši. Niekedy Lencioniho prejdete krátko a naozaj sa zastavíte len pri jednej časti a tu rozoberáte, lebo naozaj každý ten tým je niekde inde a niečo iné rieši. Čiže hovorím, najdlhšie, čo sme robili, bol ten program 2-ročný, keď po 2 rokoch sa potom robil prieskum a naozaj sa to rozdelilo do veľmi maličkých častí, ale lebo keď si pozriete tie časti,
keď sa ten tým zasekne pri konflikte, tak tam potrebujete dodať aj nejakú teóriu zvládania tých náročných situácií alebo pri spätnej väzbe. Čiže to, čo vám tam chýba, tak ono sa vám ako keby ten program môže aj predĺžiť podľa toho, na čo ten tým narazí, samozrejme. Čiže od toho to skutočne záleží a najkratší, čo sme robili, bol polročný. Čiže možno aspoň pre takú predstavu dá sa na tom týme pracovať podľa toho naozaj, čo tam objavíte, ako to má podporu, kde je ten tým, čo rieši. Ale polročný bol taký najkratší. Čo najviac riešia v rámci tej rôznorodosti, akým spôsobom s tým skutočne pracovať vo funkčnej spolupráci. Mali sme týmy, ktoré hodne máme teraz v rámci, už som to spomínala, cross-funkčnej spolupráce. To znamená, my ako tým fungujeme celkom fajn, ale už keď to prerastie cez tie hranice a ide to cez rôzne týmy, tak hlavne poznáme, že tie oddelenia niektoré sa neúplne akceptujú. Každý si myslí, že oni robia, tí druhí nerobia, my na vás zarábame a tak ďalej. Naozaj riešia rôzne témy. Čiže toto je teraz také najviac, asi 3 alebo 4 organizácie máme, ktoré prechádzajú cross-funkčným fungovaním. A tam tú rôznorodosť skutočne a oceňovanie riešime úplne od začiatku až po koniec. Spokojnosť v rámci tímového fungovania, keď sa menia členovia tímu, napríklad, alebo keď prichádza nový líder, nový šéf tímu, to sú tie zadania, keď sa mení stratégia tímu, napríklad, keď sa tímy nejakým spôsobom sa menia, ja neviem, zadania v rámci toho fungovania. Alebo týmy teraz s organizáciami, s ktorými pracujeme veľa rokov, tak prechádzajú zmenami. Čiže tie týmy prenastavujeme tým, čo oni prešli. Sú tam úplne nové funkčné zadania iných lídrov, iní ľudia do toho vošli. V rámci change managementu sa hodne pracuje s týmito tímovými vecami. Čiže tých zadaní podľa mňa je veľmi veľa. Dokonca nás oslovujú týmy, ktoré fungujú dobre a chcú fungovať ešte lepšie. Vôbec to nie je, že tým je na pokraji zrútenia, alebo je tam fluktuácia. Tie múdre týmy oslovujú skôr a pracujú s tým oveľa skôr, aby naozaj pracovali funkčne. Čiže tých zadaní je naozaj celkom rôzne. A poslednú otázku, nechcem brať, že priestor všetok pre seba, ale že existuje nejaký nástroj na meranie reálne vzťahov alebo tej dôvery, o ktorú ste vy ako keby že pomenovávali ako veľmi silný predpoklad úspešného fungovania a Lencioni to tiež tak má. Lebo tak, ako som tomu porozumela na základe tej prezentácie, tak v zásade vy len na základe otvárania otázok ohľadne tých výsledkov, ktoré vidia ľudia v tom tým, tak môžete oslovovať a môžete mať hypotézy, že aké to tam môže byť s tou dôverou, aké to tam môže byť s tým konfliktom a tak ďalej. Ale zrejme ako keby, že odmerané to nemáte cez nejaký nástroj, že? Lencioni v tomto má pri každej tej jednej, my taký nástroj nemáme, a Lencioni má pri každej pri každom pilieri má taký dotazník. A keď ten dotazník, keď si ho prejde ten tím, tak presne vie, v ktorej tej časti aké disproporcie má. On je, keď si normálne objednáte Lencioniho celým, to je niekoľko kníh, tak sa k tomu dotazníku určite dostanete. Čiže aj to sa dá použiť, lebo Lencioni sa používa aj ako assessment tímový. Čiže to je jedna možnosť. A my sme napríklad prepájali tímovú tú rozmanitosť. My máme nástroj Lumina Emotion a keď si ľudia prešli týmto nástrojom, tak napríklad porozumeli tomu, lebo tam sa pracuje aj s vašimi hodnotami,
to znamená, a s vašimi emocionálnymi reaktormi. Čiže to bola taká nadstavba, to bol v podstate leadership team. A na základe toho poznania sa hodne odkryla, ako oni fungujú a prečo fungujú v rámci dôvery tak, ako fungujú. Pretože každý má tie hodnoty, obavy iné. Čiže veľmi veľa vecí sa tam dokáže odkryť v rámci tohto merania, ale je to len ako doplnkový nástroj. Na druhej strane, keď máte tie týmy od začiatku a vidíte ich v tých workshopoch, v tých prejavoch, lebo to sú naozaj zážitkové, oni tam na rôznych zadaniach robia, tak vy presne viete, aj oni si a pomáhate im uvedomiť, ako fakt v tej dôvere oni fungujú alebo nefungujú. Lebo to sa tam od začiatku ukazuje. A vraciate sa k tomu, k tým prejavom, hovoríte o nich, prečo sa to dialo, keby aj subjektívne vyhodnotili, že oni v tej dôvere fungujú úplne úžasne, tak sa vrátite a pracujete s tým, čo ste videli počas tých stretnutí, lebo to tam oni proste vidia. V tom sú úžasné tie tímové práce alebo tie facilitácie, že vy tam vidíte a tí ľudia si to uvedomujú cez zážitok. Oni vôbec nepotrebujú vašu spätnú väzbu, oni si to tam pekne uvedomujú a vy keď to len dobre facilitujete, tak si to uvedomia teda naozaj. Ďakujem veľmi pekne. Ak môžem, tak ja by som naviazala na Mišku. A Miška, jak vlastne hovorila, ako dlho trvá tímová spolupráca. Marcelka, mňa by zaujímalo z vašej skúsenosti, aká je optimálna periodicita v rámci vlastne práce s tímami a v rámci tej periodicity a ako dlho z vašej opäť skúsenosti je optimálne mať ten workshop alebo to stretnutie? No, pokiaľ vidíte, že ten tím že tam naozaj absentujú alebo ako rozvojový človek to určite vnímate od začiatku, že tam niečo, v čom fungujú dobre, niečo, čo tam naozaj bude chýbať. Lebo Lumina Spark vám to ukáže. Ten prvý workshop, keď urobíte vlastne s nimi, tak vy vidíte, na čom oni dokážu stavať a predpokladáte tie priestory. Je to naozaj pre vás aj taký ako keby taký assessmentový. Vidíte tam proste tie informácie. To, čo je dôležité, že či to trvá pol rok, alebo to trvá 2 roky, tak vy neustále potrebujete si nastaviť kontakty s tými ľuďmi, kontakty s tým lídrom a tak ďalej. Čiže moja skúsenosť je, že určite minimálne každé 2 mesiace potrebujete mať nejaký kontakt alebo nejaký workshop, nejakú časť, nejaký individuálny. My vstupujeme dokonca aj do takého shadowingu meetingov, ich stretnutí, čiže ten kontakt je minimálne raz za 2-3 mesiace. Určite treba niečo urobiť, treba sa s nimi stretnúť, treba nejaký follow-up, už akú formu to má, určite áno. A keď robíme s Lencioným, tak tie piliery jednotlivé, tam to robíme minimálne každý raz za mesiac, aby sa tie piliere uzavreli, lebo tým ľuďom to fakt vyfučí. Ten kontakt tam musí byť veľmi intenzívny. Hej. Čiže viac ako 2 mesiace od toho nemôžete dať ruky preč. Ani tí ľudia, áno. Určite. Ja to mám tak nastavené raz za 3 týždne, aby sa vlastne to udržiavalo v nejakom rytme a dynamiku a tie veci rástli. Marcelka, jak dlho to jedno session alebo ten workshop trvá? No, z vašej skúsenosti, ako to je optimálne? Jasné. Keď sa pozriem na jednotlivé časti, tak Lumina Spark podľa veľkosti tímu minimálne 1,5 dňa. Plus potom dodávame také individuálne, buď individuálny coaching, alebo individuálny mentoring, alebo niečo, 1, 2, 3 stretnutia určite, aby si tí ľudia doladili to porozumenie, aby si nastavili, čo si majú všímať a tak ďalej. Čiže len Lumina Spark minimálne 1,5 dňa plus nejaký follow-up. Follow-up potom je v rámci tých tímových vecí a v rámci tej rôznorodosti znovu 1,5 dňa jednoznačne. To sú tie follow-upy, ktoré na to nastavujeme. Samozrejme potom znovu nejaký follow-up raz za mesiac, ale tie sú už 2-3 hodinové. To už sú nie také. Tam, keď potrebujete s nejakou témou pracovať, tak je to 1,5 dňa. Aby proste tí ľudia si
prešli, osvojili, predsa len tie zručnosti, to nie je len to, že si uvedomím, ale musím s niečím aj odísť, aby som vedel s tým aspoň trochu niečo robiť. No a čiže potom už je to kratšie a lenciony, jedna časť je určite jeden deň. A plus pol dňa zase follow-up. Zase jeden deň, pol dňa alebo 2-3 hodinky follow-up. A potom sa to celé musí zobrať a prepojiť ako keby so všetkým a urobiť si nejaký celistvý akčný plán a to zase minimálne jeden deň. Čiže to sú také jednodňové až 1,5-dňové investície s prepojením poldňových alebo 3-hodinkových follow-up podľa toho, aký je veľký ten tím. A samozrejme sú to ďalšie individuálne, lebo tí ľudia individuálne potrebujú podoťahovať niektoré veci, lebo každý niečo iné rieši. Super, ďakujem veľmi pekne. S radosťou. Takže pravdepodobne 1,5 hodiny prešla pre mňa ako nič. Verím, že teda aj pre vás, že bola pre vás inšpiratívna, zaujímavé veci. Určite verím, že s nimi, že veľa s tými témami pracujete. Každý s tým samozrejme pracuje nejako inak, čiže ak sme vás inšpirovali, prípadne zaujali, prípadne premýšľate o akejkoľvek spolupráci, alebo sa chcete ešte dopýtať individuálne, tak kontakty na nás máte. No a jedna informácia pre vás, kto by ste si chceli, vždy po tom webinári online robíme možnosti, že pozývame, na Slovensku robíme v Limbachu taký zážitkový workshop, ochutnávku v rámci toho, čo sme sa dneska rozprávali, aby ste si možno s tými interaktívnymi cvičeniami, pokiaľ by ste mali záujem, aj prešli. Ten termín je, Linduš? 17.6. Po tomto webinári vám určite pošleme mailík, kde tú informáciu dostanete a pokiaľ by ste sa chceli pozrieť, ako to robíme my, aj si nás zažiť v takej reálnej praxi, ako komunikujeme, ako fungujeme, aké cvičenia pritom používame, naozaj taká ochutnávka zážitkového workshopu, tak vás srdečne pozývame, prihláste sa cez link, ktorý vám kolegynka pošle. Takže budeme sa tešiť. Marcelka, robívate prosím takéto ochutnávky v Čechách? Áno, bude aj Slovensko, aj v Čechách. 17. je Limbach a 18. je v Prahe. 18. v Prahe je ideálne. No vidíte, tak sa teším. Áno, dáme všetky informácie, kedy to bude. Bude to od 9. do 1. Čiže verím, že si to naozaj užijete, lebo ten zážitok to je úplne iné. Super, ďakujeme, teším sa. Ďakujem krásne. Všetkým vám ďakujem a teším sa na ďalší kontakt. Všetko dobré, pekný deň.